Dobehol nás, zaspel Avi, no. Ale to si všímal postov Romana. Dáš to 5 aspoň raz, dvakrát? Nedá. Seniorka rozhodne. Súboj Train to Peak Titánov. AMRAP 12. 25 Ostubarov, 50 Uplanderov. 15 squatspinov so 60-kou. Ďalšie kolo 25-50, ale 12 squatspinov s 82,5. A posledné kolo 25-50 a AMRAP so 102,5. Kto vyhrá? Vyhrám ja. A vymýšľal takúto pardon, nenadávame somarinu. Samuel. Vyhráš, hej? Áno. Dobre. Roman, nebuď smutný, že si prehral prvý workout. Si nasraný. Však kľud, Roman. Za to, že cvičíš 6 krát, týždeň a 3 krát pred dňa, nebuď akože smutný. Nie, ja som nasraný, že si Ak to bolo? Však dobre, ale... Ale? Ja som tak sústredil na činku, že som zabudol, že 12-minútový timecap. Tamko výsledok? 5 klínov so stovkou. 5 klínov. Roman akože viedol tvrdou, ale... Dobehol nás, zaspel Avi, no. Zaspal na štarte. Aký máš názor, že som predbehol Romana? Prostý. Aký máš názor, že som predbehol? Si super. Ďakujem. Gratulujem ti. Akože veľmi dobre. Nevadí, Roman. Nevadí, Na budúce. Natrenuješ viacej. Ako odnieš predal workouty? Tak no, som to nejako dal. Nejako? Skončil som na vesle. OK. Koľko kalórií? 60. Jaký šep? Aspoň som nemusel utierať jabba. OK, chápem. Lebo som išiel potom hestem. A prvý workout skotpili? Prvý workout som dal 20 toastu barov v poslednom, ale to som si všímal postov Romana, lebo ja som videl o každom vlastne, že ak idete aj o sebe a on nej. On nevedel o sebe. Ja som bol rozčúlený. Plán A. Zatiaľ je plán A a potom uvidíme, čo bude. Marek, čo hovoríš na dnešné workouty? Počkaj, sústredím sa. Páči sa ti táto pozornosť, ktorú máš teraz? Hej, užívam si to. A vyzývam túto Mateja, aby vyšiel do poschodia v bytovke Unbroken po rukách. Hľadáme sponzora, ktorý mi vyrobí takúto rampu, ale s hladkými hranami. Zdravím všetkých crossfitových nadšencov. Ideme dať how to vylez rampu. Budeme mať tú rampu v gyme na budúce, budem chodiť bokom alebo. Netrenuje. Daj mi rady a tipy. Možno keď začneš cvičiť, že nie raz, ale 2-krát za týždeň. Výherca prvého hitu. Na cudzej pôde. Rado, predpoveď, či dá Roman. Dá 105 aspoň raz, dvakrát? Nedá. Go. Spokojný? Dal to. Náhoda. Náhoda? Nemyslím si. Spochybňoval ťa. Celý čas ťa spochybňoval. Aj sa mu nečudujem po Rozumiem tomu obratu. ideme 10 po chlapi 15, ženy 12 kalórií na vesle, 3 volky. Keď skončíš za 12 minút, 13, do konca 15 minút robíš max reps ring masla. Dobre, daj predpoveď. Ja dám Target. 12 ring masla. Verča. 13.
going to the top, Kobe with the shot. Cooking like a pot, yeah, that shit is hot. Popping like a kernel, I was never taught. CBA, never said, I've been on my grind for 7 days. Ferry, koho typuješ výhercu na tento hit? Veruň, však pozri na ňu, však namydlený bez blesk z Brna. Bez debat. Koľko si dal maslapov? 16. Workout? 12-10, neviem. Je to na tabuli. Dobrý workout. Dostať pušoval to veslo. Neviem, koľko som spravil tretí set. Musíme video záznam. Vyhral si hit? Mareček, Neveronika mal viac? Koľko si dal maslapov? 18, ja. Výherkyňa ženského hitu? 14. Ale mne to veslo sa mi hralo. 12. David bude rýchlejší. Že mám stres z toho a bojím sa, že nespravím ani na ring maslap a nedokončím ani tú prvú časť. Speedy González. Speedy Na González. gymnastike. Swear to God, I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never say, I've been on my grind for 7 days. Need a race, swear to God, I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, she tell me just do it cause I'm checked up. Now they hear my phone. Bohužiaľ, je to 2-2. Z minulého víkendu a z tohto je 2-2, takže posledný workout rozhodne. Súboj Train to Peak Titánov. Vyhral si hit? Si hebram, ja. Povedz, vyhral som. Bolo to v pohode. Všetci ešte raz vlastne obok doma. Neporazil, musí ešte ísť. Veronika, dobrý workout? Ja som to stihla. Všetko ma boli. Posledný workout. Pohodaj, mal som rezervu, to 10%. 5 z 5 klínov. Veronika išla bomby,